Milí diváci televízie Vio, vítame vás pri ďalšom vydaní Šiamického magazínu. V dnešnom magazíne vám prinesieme reportáž o rekonštrukcii stĺpov verejného osvetlenia a oddelenie kultúry mesta Banská Štiavnica vás pozve na podujatia, ktoré na nás čakajú v druhej polovici prázdnin. Vitajte! Ulice mesta Banská Štiavnica majú nové, úspornejšie osvetlenie a po lampách prichádza na rad aj nový šat stĺpov verejného osvetlenia. Aj keď si väčšina detí užíva prázdniny a relax, mladí nádejní športovci z FK Sitno neodradí od tréningov ani zlé počasie. Zahájili totiž prípravu na sezónu 2016-2017. Oddelenie kultúry mesta Banská Štiavnica vás pozýva na kultúrne podujatia Festival peknej hudby a nezabudnuté remeslá. Všetkých milovníkov filmu aj tento týždeň pozývame do kina Akademik. Banskoštiavnické pouličné svietidlá prešli rekonštrukciou a myslím, že každý sa potešil tomu, že konečne svietia aj svietidlá, ktoré už dlhšiu dobu neplnili svoj účel. Takže lampy sú nové, ale čo so stĺpmi, na ktorých sú upevnené? Nuž tak, ako bolo prisľúbené, rekonštrukcia sa začala. Podstúpi ju približne 300 stĺpov. Po rekonštrukcii verejného osvetlenia v meste prichádza na rad aj rekonštrukcia stĺpov. Práce sa už začali a vykonávajú ich technické služby mesta. A tak sme sa na to boli pozrieť. V meste Banská Štiavnica vlastne vedenie mesta si dalo úlohu rekonštruovať celé verejné osvetlenie. Po určitých etapách to robí, je to veľmi v podstate náročné. Jedná sa o výmenu svietidiel a niektorých ďalších prvkov. Svietidlá v množstve do 1700 kusov vlastne máme tu Banská Štiavnica, hej. Takže je to skutočne pomerne náročné. Aj v minulosti už niektoré časti boli robené, k tomu by sme sa nechceli vrácať. Tento rok vlastne a vzhľadom aj na pomerne priaznivý vývoj počasia sa podarilo firme, ktorá zabezpečovala rekonštrukciu v zimných mesiacoch viac menej ukončiť. Končilo sa asi do marca niekedy, hej, stĺpy, ktorých je cirka 300 kusov. Dostali nové svietidlá, ledkové svietidlá, ktoré sú vlastne úsporné, moderné, nezaťažujú nakoniec ani prostredie, hej, tým smogom, s tým, že vlastne to smerovanie svetla je najmä na vozovku a tam teda kam má byť. Súčasť projektu neboli už stĺpy a ďalšie veci. Súčasťou projektu vlastne bolo len to osvetlenie a určitá automatizácia, ktorú vlastne my takto bežne nevidíme, je to vlastne v monitorovaní tých svietidel. Takže mesto potom rozhodlo po ukončení výmeny svietidel, že sa bude pokračovať vlastne v ďalších prvkoch, v tej časti, kde sa robila tá modernizácia. Ako prvé prišli vlastne na rad stĺpy, ktoré by mali dostať nový šat podímaný tom teda, že budú ošetrené, natrené a budú vymenené tie chrániace petice dole, ktoré zabezpečujú tie svorkovnice, tie živé časti vlastne elektrorozvodu. Takže trošku bolo výhodným aj vlastne to, že zimné obdobie je veľmi náročné na zimnú údržbu a aj určité korunky, alebo teda eurá, aby sme boli modernejší, vlastne mestu v rozpočte zostali a mesto sa rozhodlo, že časť z nich, je to cirka nejakých 30 000 eur, ktoré sa investovali do farby a teda práce s tým súvisiacej pre nátery tých stĺpov, kde boli teda vymenené tie svietidlá. Ide o úseky tzv. Obchvatových ciest, čiže štátnych ciest, hej, kde sú vlastne tie oceľové stožiare. Je to pomerne náročné, lebo v podstate ako aj tu v okolí za nami vidíme, tie stožiare dosahujú do výšky cirka 13 až 14 metrov. Chceli by sme všetky úseky, ktoré boli vymenené svietidlá, postupne opatriť novým náterom. Mesto rozhodlo vlastne z dvoch takých dôvodov praktických aj o farbe ako také, hej. Jedna vec, použitá farba na Drieňovej pokračuje vlastne, respektíve kombinácia farieb, hej. Zelený je stĺp a šedá aj tá petica, ktorá kryje, čiže v tom duchu bude sa pokračovať aj na týchto stĺpikoch ďalších. Tiež je to vlastne také trošku nevyzývavá farba, zapadá do toho prostredia, zistili sme vlastne aj teraz, už ako sme tých pár stĺpov dokázali natrieť, že ladí s tým prostredím a v podstate v lete splýva s tou zeleňou, čiže nerobí nejaký rušivý prvok veľmi. Máme
komplet od vstupu do mesta na Hajku, vlastne po výstupy na Svätý Anton smer a smer na Šťaňské bane, že všetky tieto budú vymenené, ponatierané. Postupne začalo sa to vlastne začiatkom júla, sme začali robiť tieto práce, no a pri trošku šťastí a aj s vývojom počasia to samozrejme súvisí, aby neboli nejaké veľmi problematické daždivé obdobia. Mali by sme skončiť do Salamandra, takú máme predstavu, takú máme úlohu. Prijali sme aj nejakých pracovníkov, aj tu v pozadí vlastne vidno jedného nového kolegu, ktorý sa tam trápi na rebríku, hej, a snaží sa čistiť a natierať tie časti toho stĺpu. Takže taká je naša predstava. V tom duchu sme dali aj harmonogram na natretie vlastne tých stĺpov. Je to taký orientačný trošku materiál, že aby sme si skôr teda zadefinovali množstva, typy stĺpov, lebo sú rôzne hrúbky, výšky tých stĺpov, takže vlastne v tomto máme porozdeľované. Ale tá podstata je v tom, aby vlastne celý tento úsek bol v tom letnom období a vlastne aj v období, keď sa dá robiť, hej, klimaticky, aby sme to ponatierali. Stožiarov máme niekoľko druhov. Tie, ktoré majú dobre známe červené kryty, dostanú nové v sivej farbe. Sú stožiare, ktoré majú kryté tými peticami ten spodok, hej, tie budú tie šedé. No a potom sú vlastne oceľové aj tu na obchvate, ktoré sú celooceľové, majú len taký kryt vlastne na tej svorkovnici dole, takže tam tie nebudú mať naďalej tie petice, tie budú vlastne v tom provedení ako boli. U tej dodávky tých petíc trošku máme také opozdenie, ale to zase hovorím v rámci toho projektu nerobí problém, lebo dodávateľ je vlastne z východného Slovenska a hovorí, že tú dodávku až keď bude mať komplet vyrobenú, vyrába sa to na zákazku podľa rozmerov a množstva tých stožiarikov, takže nám dodá, takže troštičku sa tam posúva, preto sme sa možno presunuli aj z časti, kde sme začali v Mládežníckej a pokračujeme teraz v tejto časti Antolskej ulice, kde teda nepotrebujeme tie kryty. Takže ideme touto cestou. Do Salamandra by teda rekonštrukcia stĺpov mala byť ukončená. Ešte raz však opakujeme, že samozrejme harmonogram závisí aj od poveternostných podmienok, ktoré môžu práce aj predĺžiť. FK Sitno Banská Štiavnica neprázdninuje a tak ako sa na správnych športovcov patrí, začali s letnou prípravou na sezónu 2016-2017. Ak by sa aj vaše dieťa chcelo stať reprezentantom futbalového klubu a spĺňa podmienky, môže si to prísť skúsiť na štadión v pondelok, stredu a piatok o 17. hodine. Hoci sú prázdniny v plnom prúde, nie všetky decká sú bez akýchkoľvek povinností. U futbalistov FK Sitno prázdninové popoludnie vyzerá aj takto. Najskôr na mieste. Idem loptu do ruky, pustím si ju, hej, a preberiem si ju od zeme, hej. Idem a nesmiem vyskočiť, tá lopta musí stále niekde ostať, hej, niekde musí stále ostať na zemi. Druhýkrát nevyskočí tá lopta, ostane na zemi. Ideme 10 krát. Na mieste, hovorím. Trénovali mladší aj starší žiaci, ich tréner vám teraz priblíži zloženie klubu. No teraz tu máme zmiešaných starších a mladších žiakov dokopy, pretože sú prázdnení a väčšinou tie deti sú po tých táboroch, po dovolenkách s rodičmi a podobne, tak volíme takú formu, aby sme ich mali čo najviac, aby sa čo najviac roboty porobilo, tak sme nútení spojiť obidve kategórie vekové. No ale tak zase tí mladší sa učia od tých starších, že to majú svoje výhody. No tuto máme chlapcov najmladších ročných narodenia 2004 a najstaršieho 2002. To už je v podstate tá generácia nastupujúca, pretože 2001 končili, rok narodenia 2001, takže v podstate my teraz vytvárame nové mužstva. Takže veková kategória 2002-2003 sú starší žiaci a veková kategória 2004 a 2005 sú mladší žiaci. Zaujímalo nás, ako taký klasický bežný tréning prebieha. No teraz je to obdobie, ktoré futbalisti nemajú radi, to je to prípravne, kde čo nenatrénujete v tej príprave, tak potom vám to chýba v tom súťažnom období. Takže je to väčšinou tak do kondície, my volíme formu kondície s loptou, čiže ako vidíte teraz chlapci sa dosť nabehajú, že s tou loptou stále menia priestory, menia posty a samozrejme musí to byť motivované, čiže zakončené streľbou, pretože keby iba behali do koliečka s loptou bez lopty, tak je to také demotivujúce pre tých chlapcov, takže musí tam byť nejaké zakončenie.
Takže týmto spôsobom naháňame teraz tú kondíciu. Ešte tak počítam 2 týždne a potom už prejdeme na herné veci, ktoré budú ešte dôležitejšie ako teraz táto herná kondícia. Laik ako ja futbal vnímal ako beh za loptou a strieľanie na bránu. Omyl, takto jednoducho sa to vôbec vysvetliť nedá. Viete, futbal má viacej úloh, hovorím aj tú spoločenskú, aj tú športovú, že tí deti sa učia žiť v kolektíve, že sa nám netúlajú. Máme tréningy v podstate 3-krát do týždňa plus zápas, čiže 4 dní o nich postarané, že ich nenájdete nikde na ulici, nezmyselné veci robiť, ja neviem, fajčiť a popíjať alebo podobné veci. Čiže tie deti sú zamestnané, to je prvá vec. Druhá vec, učia sa tu, ako som už povedal, tomu kolektívu, prispôsobiť sa, ako sa žije v kolektíve. Sú tu aj ostatné veci, zodpovednosť ku kolektívu, zodpovednosť k spoluhráčovi a podobné veci. No a potom je tá športová vec, pretože v podstate každý chce sa v niečom ukázať. Hej, máme nejakých maniakov počítačových, máme nejakých bežeckých, máme nejakých futbalových, čiže každý sa v tej svojej kategórii, ktorú ovláda čo najlepšie, tak sa chce porovnávať s ostatnými. Takže tu potom už je ten vrchol toho ten zápas a tam sa potom porovnáva s tými inými hráčmi, s inými mužstvami. Ak sa chcete stať futbalistom, máte už 6 rokov, nastal ten správny čas. V podstate nábory sa už robia v podstate od prvoročníka, čiže v septembri, keď začne škola, tak sú tie fotbalové krúžky rôzne a tam v podstate tie deti chceme pritiahnuť k tomu fotbalu, pretože teraz vám nikto nevie povedať, alebo v tom veku, že či bude fotbalista, alebo akému športu sa bude venovať. Ale ten fotbal je taký šport, všešportový, že tam robíme v podstate všetko. Beháme, skáčeme, robíme pohybové veci, takže tie deti majú tie základy. Ak z neho nebude fotbalista, možno, že bude z neho nejaký iný športovec, lebo teraz v podstate, keď si zoberiete v atletickom oddiele, možno polovička tých atletov sú bývalí fotbalisti. Takže tá príprava niekde už tu začína od tej prvej triedy a potom to dieťa nejak špecifikuje na ten šport, na ktorý máte najväčšie predpoklady. Ale ja si myslím, že z hľadiska toho všestranného rozvoja ten fotbal je ideálny šport. Vyspovedali sme aj hráča FK Sitno Nikolaja. Zaujímalo nás, prečo si vybral práve tento šport. Od malička ma futbal baví, chodieval som s očinom trénovať do Ždáne. A celkovo som k tomu od malička vedený, takže preto chodím aj sem na futbal. Môžeš nám teda povedať, koľko rokov hráš už za nejaký klub? Dá sa povedať, že 3 roky hrám futbal, normálne za klub. Predtým som chodil iba tak príležitostne si zahrať. 1 rok som hrával za Štiavnické Bane a už 2 roky chodím sem. A ešte nám povedz, že či ti nevadí, však sú prázdniny, hej, ostatné decká majú voľno, môžu si robiť, čo chcú a ty predsa si viazaný tými povinnosťami toho tréningu 3-krát v týždni. Nevadí ti to? Nie, je to moje hobby a vlastne chodíme na tie tréningy na to, aby sme sa zdokonalovali a vlastne to nás posúva ďalej. A chcel by si sa v budúcnosti venovať futbalu napríklad aj profesionálne? To neviem, ale ak bude nejaká príležitosť, tak ju určite využijem. Ak máte záujem skúsiť si tento šport, ste vítaní chlapci aj dievčatá každý pondelok, stredu a piatok na štadióne o 17. hodine. A chlapcom z FK Sitno prajeme veľa športových úspechov. Polovicu prázdnin máme pomaly za sebou a už aj množstvo kultúrnych podujatí, ale pozor, oddelenie kultúry s aktivitami ani zďaleka nekončí. Už tento víkend na nás čaká festival peknej hudby a čo nevidieť aj nezabudnuté remeslá. Tu je teda pozvánka, čo na vás v rámci týchto podujatí čaká. Polovica prázdnin je za nami, no kultúrne leto ani zďaleka nekončí. Oddelenie kultúry vám ponúka hneď 2 populárne podujatia. Tak radi by sme pozvali Štiavničanov na festival peknej hudby. Je to ďalšie ročné podujatia, ktoré sa vždy koná na prelome júla a augusta v Banskej Štiavnici a je venované klasickej hudbe, ale v posledných rokoch sa tu objavujú aj interpreti z progresívnej rockovej hudby. Dokonca niektorí z nich aj celosvetovo významní a bude tak aj v tomto roku. Program v piatok 29.7. v kostole svätej Kataríny večer s Petrom Zagarom. Festival peknej hudby každý rok pripravuje súčasného slovenského autora a jeho koncert, uvedenie jeho hudby. Takže tento deň je vždycky v piatok a v tomto roku sa dostalo na Petra Zagaru.
V sobotu 37. v kostole Sv. Kataríny nás čaká koncert Petrov Piano Trio. No a v nedeľu o 20. hodine tentoraz v kultúrnom centre vystúpi Carl Palmer's LP Legacy. Je to vlastne zoskupenie, ktoré je okolo bubeníka legendárneho tria, ktoré v 70. rokoch predalo viac ako 40 miliónov albumov po celom svete. A veríme, že tento koncert bude takým vrcholením celého podujatia. Takže srdečne pozývame na koncerty Festivalu peknej hudby. Program festivalu nájdú diváci buď na stránke mesta, alebo na stránke festivalu. Už tradične námestie ožíva nezabudnutými remeslami, čo však čaká návštevníkov práve tento ročník. V tomto ročníku, tak ako v každom ročníku, sme sa snažili podchytiť nejakú tému. A keďže aj v Banskej Štiavnici sa vytvorila skupina remeselníkov pod svojím názvom, rozhodli sme sa poukázať na remeselníkov kedysi a dnes. Aj podujatie má názov s podtitulom Pokračovatelia remeselných tradícií, remeselníci v regióne dnes a kedysi. Chceli by sme to v podstate sprostredkovať verejnosti tým spôsobom, že tí remeselníci budú spolupracovať s verejnosťou. Že tá verejnosť si bude môcť skúsiť to remeslo, dá sa povedať, na vlastných rukách, na vlastnej koži. Pretože to remeslo, aj keď je ho veľa, momentálne sa ľudia snažia živiť sa takýmto spôsobom, ľudia nedokážu oceniť tú prácu, nevedia, koľko námahy, koľko tvorivosti a koľko fantázie musí ten remeselník vložiť do toho svojho diela, aby vzniklo v konečnej fáze. V tomto roku sa nám prihlásilo, tak ako po minulé roky bolo menej remeselníkov, ale v tomto roku sa nám prihlásilo vyše 130 remeselníkov, čo je pre nás potešujúce, že už musíme kvôli kapacite námestia tých remeselníkov, v podstate nielen remeselníkov, ale takých priekupníkov, akože nebrať na podujatie. Takže snažíme naozaj na podujatie zoberať vyslovene remeselníkov, ktorí vyrábajú tie svoje výrobky. V rámci toho remeselného trhu, pravda, že máme naprogramované aj vystúpenia, kultúrne vystúpenia. Tradične sú to vystúpenia folklórnych, ľudových súborov, ľudových hudieb. V tomto roku nám na námestí vystúpi Temperament Cymbal Orchestra, muzička a folklórny súbor Tomáč. Takže podujatie Nezabudnuté remesla sa bude konať toho 6. augusta od 10. hodiny do 18. hodiny 30. minúty na námestí Svätej Trojice. Na záver ešte raz opakujeme, že Festival peknej hudby si môžete vychutnať už tento víkend a na Nezabudnutých remeslách sa vidíme v sobotu 6. augusta. Tradične aj tento týždeň pozývame milovníkov filmu do kina Akademik. Tento týždeň prichádzajú do kín Krotitelia duchov. Tentokrát však nečakajte v úlohe mužov, na scénu prichádza nebojacná trojica odvážnych žien. A ak hľadáte pána dokonalého, dajte si pozor, aby ste nenatrafili na takého ako slečna v nasledujúcom titule premietanom v kine Akademik. Mohlo by to mať totiž fatálne následky. V sobotu 30. júla o 19.30 minúte odpremietame americkú komédiu Krotitelia duchov. Poznáme klasických starých krotiteľov duchov. Táto časť nenadväzuje. Hlavnými hrdinkami sú tu ženy, takže o zábavu bude postarané. Hello. My name is Erin Gilbert, Doctor of Particle Physics. That stuff went everywhere, by the way, in every crack. Very hard to wash off. We have dedicated our whole lives to studying the paranormal. Now there's sightings all over the city. There are people out there that need our help. Holtzman, you're a brilliant engineer. Erin, no one's better at quantum physics than you. I always do that. I'm joining the club. I know New York. You're in. Hello. I'm here about the receptionist job. Hi. You're hired.
Let's go. Let's go. Oh, did you want to? Sorry. I'll let you. Next time. Someone is creating a device that amplifies paranormal activity. We need to build something to fight these damn ghosts. Light him up! Patty, you take that aisle, I'll take the far one. Let's do this! Okay, I don't know if it was a race thing or a lady thing. Nedelu 31.7. o 17. hodine zopakujeme Animák hľadá Dory, veľmi úspešný, a večer o 19. hodine 30. minúte budeme dávať akčný thriller Jason Bourne. Agent so stratou pamäti. Tých dielov s Jasonom Bournem bolo natočených viacej. Veľmi dobrá a silná zostava, kde zase bude bojovať o svoju existenciu. The world is at war. We need the perfect weapon. V útorok 2. augusta o 19.30 minúte znova zopakujeme americkú komédiu Krotitelia duchov. Vo štvrtok 4. augusta o 19.30 minúte budeme dávať znova takú vtipnú komédiu Pán dokonalý. Príbeh slečny, ktorá príde o partnera a zoznámi sa s až príliš dokonalým chlapom a až počase príde na to, že je to nájomný zabijak a vrah. Cheating on you, maybe. I don't know how this keeps happening. Do I just suck? No! Am I just like, suck ball, McGee? You're just a work in progress, babe. Oh. How'd you do that? It's a lot of condoms. Wow, you look great. Excuse me, waiter. Can I... I'm on a date, and I like this girl. Can't we do this tomorrow? Hey, did you have to finish a book on tape? No, sorry. I had to kill somebody in the parking lot. Yeah, into it. Why would anybody kill our guy in public like that? Go, blow his face off. He seems like a sexy Rain Man or something. Thank you. You are FBI, and you have been assigned a new target. He's formerly one of the world's most notorious professional killers. He quit? No, he developed a moral code. He said he killed a guy in the parking lot. I thought he was joking. People still try to hire him, but now he kills them. He kills the people who hire him. Is this guy dead? V piatok 5. augusta o 19.30 minúte dlho očakávaný akčný thriller Jednotka samovrahov. Partia samovrahov, ktorá má zachrániť svet. I want to assemble a task force of the most dangerous people on the planet. They're bad guys. Worst of the worst. Open the gate! My time is Was this cheerleading trials? Hi, boys. Deadshot. Guy shoots people. He's a crocodile and he eats people. Burns people. You're possessed by a witch and she's just crazy. What was that? I should kill everyone and escape? Sorry. The voices. I'm kidding. That's not what they really said. This is the deal. You're going somewhere very bad to do something that'll get you killed. Let's go save the world. I can't wait to show you my toys. Let's do something fun.
Počasie uplynulý týždeň nám veľkú radosť naozaj neurobilo. Je dusno a v popoludnejších hodinách si v úvodzovkách užívame letné búrky, ktoré sa už stali pravidelným spestrením tohto leta. Budúci týždeň by sa to malo zlepšiť, aj keď v nedeľu sa sem tam ešte búrky vyskytnú. Počas týždňa by teploty mali trošku klesnúť na príjemných 22 až 25 stupňov Celzia. Dobrá správa však je, že obdobie búrok a zrážok si na teraz dáva pauzu. A to je od nás pre dnešok naozaj všetko. Už tradične prajeme vám príjemný víkend a úspešný pracovný týždeň. My pre vás pripravujeme reportáž z tradičného podujatia Náckov pochod, ale pozrieme sa aj na Festival peknej hudby. Tešíme sa na vás v premiére v piatok 5. augusta. Dovidenia.